Prajem vám všetkým nádherný večer. Veľmi sa teším, že vás môžem dnes dnešným slávnostným programom sprevádzať. Vítajte všetci. V tejto chvíli by som mala hovoriť o folklórnom súbore Vihorlát. Ale ja mám z nich taký pocit, že to snáď ani nie je súbor, ale jedna obrovská rodina. Vy ich všetci veľmi dobre poznáte a viete, že nekonečným skúškam obetujú všetok voľný čas. Milujú tanec a spev, presne tak ako folkloristi pred 65 rokmi, kedy súbor Vihorlát vznikol. A teraz je ten čas pohľadiť veci minulé, pritisnúť k srdcu staré zažltnuté čipky a na chvíľu sa zastaviť. Už 65 rokov pre nás s láskou uchováva naše najväčšie bohatstvo folklórny súbor Vihorlát. Milí priateľia, verím, že dnes strávime nádherné chvíle a dovolte mi teraz privítať medzi nami aj vzácnych hostí. Pozvanie na tento gala program prijala aj primátorka mesta Snina, pani Daniela Galandová. Ale aj poslanci mestského zastupiteľstva, pani Reháková, pán Hasin, pán Bološin, pán Jún a pán Potocký. Srdečne vítam aj starostu obce Belá nad Cirochou, pána Jána Bajdu a tiež poslancov obecného zastupiteľstva, pani Andraštíkovú, pána Karľu a pána Kapraľa. Vítame aj pána protivňáka, tajomníka Svetového kongresu Rusínov, pána Miroslava Kerekaniča, pracovníka osvetového strediska, umeleckého vedúceho súboru Chemlún a konateľa súkromnej základnej umeleckej školy v Humennom. Je nám cťou privítať aj vedúceho folklórneho súboru Hviezdička, pána Milana Obrtala, ktorý je zároveň spoluorganizátorom folklórneho festivalu Hriňová. A tiež medzi nami vítam aj riaditeľku Strednej priemyselnej školy v Snine, pani Alenu Romanovú. Vítame aj bývalé vedúce súboru Vihorlát, pani Jaškovú a pani Vozňákovú. Ešte raz všetko srdečne vítate. Inak viete, čo potrebujú folkloristi na to, aby dobre tancovali, spievali aj počas vystúpenia alebo po vystúpení? Po veci. Ale nie, žartujem, jasné, potlesk. Dúfam, že to nepočuli. Milí priatelia, dnešný 65-ročný súbor prišli pozdraviť aj najmladší členovia tohto kolektívu, ktorí sú zároveň žiakmi súkromnej základnej umeleckej školy v Belej nad Cirochou a systematickou prácou sú pripravovaní do folklórneho súboru Vihorlát. Predstavia sa vám choreografiou Palicový tanec, zaspieva nám Alex Ludáček, bývalí členovia súboru zatancujú choreografiu Za pušky a hostujúca spevácka folklórna skupina Cimbor z Belej nad Cirochou zaspieva blok zemplínskych piesní pod vedením Kataríny a Radovana Romzíkových. Želám vám, aby nasledujúce približne 2 hodiny s folklórnym súborom Vihorlát boli pre vás krásne. Prajem vám nádherný umelecký zážitok. Thank you.
молода, мамку, ту матрацу, мамичка молода. Hey, boy.
Zborom Vyhorlák patrí medzi tri najstaršie súbory na Slovensku. Udržať pohromade toľkých ľudí a navyše ich dokázať presvedčiť o tom, že kroje, vrkoče a staré zvyky môžu byť aj v dnešnej dobe in. Ja si myslím, že to chce výnimočného človeka. A práve taký je tu medzi nami. Ja ho poprosím, aby prišiel na pódiu. Dámy a páni, privítajte potleskom umeleckú vedúcu folklórneho súboru Vyhorlák, pani Emíliu Vantarovú. Musela presviečať, nechcela ísť na pódium, ale tak dokázala som to napokon. Pani Emília, to, že títo mladí ľudia obetujú stovky hodín zo svojho voľného času, to je asi dar. Alebo ako to vidíte vy? Je tam aj čosi iné? No, tých 30% musí byť dar, samozrejme, ale tie ostatné percentá musia chcieť a je to o trpezlivosti a o tvrdej práci. A možno aj drina však. Prezrate, aký sú kolektív? No, úžasné, ináč by som s nimi nepracovala. Sú to úžasné deti, mladí ľudia, deti, aj dospeláci. A aký je váš vzťah k nim? Vy ste mi prezradili, že vy ich beriete ako vlastné deti skoro, je to tak? Určite, lebo veľaci z nich chodia aj k nám na návštevy a trávime spolu sviatky, chodíme spolu na chaty. No a najväčšia sú trávime pravda, že na tej sále. Je to ako druhá rodina. Presne tak, veľmi pekne ste to povedali. Dámy a páni, pani Emília Vantarová. V ďalšej časti dnešného slávnostného programu vám členovia folklórneho súboru Vyhorlák zatancujú choreografie Šatkovi, v Karčme, S Bohom Milá, Na Mostočku, Kolomíky, v choreografii Františka Novotného a Emílie Vantarovej. Naši milí hostia, dievčenská spevácka skupina Bosoročky a pán Ľudovít Džubák z folklórneho súboru Chemlon zaspievajú piesne zo Zemplína, Zakarpatia a zaznejú aj rusínske piesne pod vedením Miroslava Kerekaniča. Prajem vám krásny umelecký zážitok.
si telo, môj milenky robila, všem si koňa na kantáru pocila. Stracila ja uhajičku, hojaja, keď im žala kovaničku, čuhaja. Ej na močar, šarka koník na močar, nebuď drevia, kutraj svoj ten večar, len ja pojdem ku nevese, ku mladej, nehnem sebe na posilku. Tvoja milá sa drímala, ja zaspal, a kočka mi zakala, a pírko vžal. Toto pírko i sej drobnej fialky, škoda Bože starodávnej frajerky. Toto pírko i sej drobnej fialky, škoda Bože starodávnej frajerky. Thank you.
Thank you.
muzikanti, z hrobu vstávajte, mne i nám všetkým tanečníkom do tanca zahrajte.
Pelo encantado de maia,
Thank you.
дражочку чиска брыхаю. Бабі стоя на валале, а шикаяю. То чи то тен паробок, два рази роби єден крок. Поздар вчера качме препіл цалі заробок. Сину, чом пієш? Яка гута за це буйце, кез так плануєш? Паленочка, палена, складца хлопа зробіць ма, але тебе завше зражі, аж на колена. Паленочка, палена, складца хлопа зробіць ма, але тебе завше зражі, аж на колена. По першим сон шмелейші, по другим сон шумнейші, а по третім наймоцніші, а наймудрейші. По першим сон шмелейші, по другим сон шумнейші, а по третім наймоцніші, а наймудрейші. Пише цілче, само не значи на істе. У себе ай прекрасного хлопца вибрала, але мать на мой веру без гайби так повідала. Дай себе ти цілче, подбой з фраєркошами, чи не бійціш, що ма струнку, як палець мечі зубами. Хей! Та я достав, цілі ночі прито не спав, от трапення, а не спання, вразка остала, але їй мать на мой веру без ганьби так повідала. Дай себе ти, дівче, покой з піячиськами, чи не бачиш, що мама ти, як шапа под очиськами. Дай себе ти, дівче, покой, п'ячиськами, чи не бачиш, що на лапці, як жаба під очиськами. А Боже мой, та я достав, цілі ночі прито не спав, от трапення на ногавкой платка достала, але їй мать на мой веру без ганьби так повідала. Дай себе ти, дівче, покой з вандровниками, чи не бачиш, що ма плати, як мапи під коленами. Дай себе ти, дівче, покой, чи не бачиш, що ма плати, як мапи під коленами. А я себе так повідала. Я плакать не буду, мати слуха так їх нема, я хлопець як мала хлеба. Хей! Шумне дівче себе, дайте такой дописи, мати слуха так їх нема, я хлопець як мала хлеба. Шумне дівче себе, дайте такой дописи, хей!
sebou takýchto úžasných ľudí, myslím si, že sa nemáme čoho dáť, čo poviete. Ešte by sme vytrimali, keby ešte dáme. Zožal obrovské úspechy na Slovensku aj v zahraničí. Veľké poďakovanie preto patrí všetkým, ktorí sa o to zaslúžili. Niektorí z nich sú tu medzi nami. A preto ich teraz poprosím, aby prišli k nám na pódium, kam vlastne patria. Privítajte potleskom bývalé vedúce Vihovlatu, pani Máriu Jaškovú a pani Ľudmilu Vozňákovú. Poďte medzi nás, nech sa páči. A taktiež s potleskom privítajte bývalých členov súboru, pána Malíka a pani Olgu Lukáčovú. Poďte medzi nám, zatleskajte im. Pri zdroje takého súboru Vihovlat, tento potlesk by patrí zaslúžené. A srdečné poďakovanie patrí aj súčasnej umeleckej vedúcej pokorného súboru Vihovlat pani Emílii Vantárovej za 25 rokov tvorivej práce, ktorá sa v značnej miere zaslúžila o výrazný umelecký rast tohto kolektívu. Veľká vďaka patrí aj jej manželovi, pánovi Michalovi Vantárovi, za pochopenie pre túto náročnú prácu a samozrejme aj podporu. Ďakujeme aj organizačnému vedúcemu a pedagógovi tanca Viktorovi Vantárovi a jeho manželke Nikole, aj ich prosím, aby prišli medzi nás. Poďakovanie patrí aj našim vzácnym hosťom, folklórnej speváckej skupine Cimbor pod vedením Kataríny a Radovana Romzíkových, dievčenskej speváckej skupine Bosoročky pod vedením pána Miroslava Kerekaniča a Ľudovíta Džubáka. A teraz veľký poklesk pre našich muzikantov, ktorí nás celý večer sprevádzali. Prímaška Vierka Hodnutová, Michal Halbúr, Adriána Ruka Breškovci a Ľubo Kromič. Milí priateľia, za podporu a spoluprácu patrí veľká vďaka aj Mestskému úradu a Mestskému kultúrnemu a osvetovému stredisku v Snine. Folklórny súbor Vihovlat ďakuje aj fotografovi a kameramanovi Mariánovi Špilárovi za nezlyšnú propagáciu folklórneho súboru Vihovlat a manželom Sovičovým za ušitie propagačných tričiek. Taktiež ďakujem aj kvetinárstvu Orchidea a kvetinárstvu pani Štenkovej.
teraz tu máme jedno veľké prekvapenie. Ja by som poprosila rodičov všetkých týchto úžasných ľudí, aby prišli ku mne sem na pódium. Nech sa páči. Povedzte, čo ste si vy prichystali? V podstate sme sa iba chceli poďakovať za naše deti, za to, že sa im vedúci, pani Vankarová a pán Vankara, venujú s veľkou láskou a za všetko im teda ďakujeme. Krásne ste to povedali. Tak mi sa páči. Ďakujem. Nemám prichystané v podstate nič, iba veľkú vďaku tejto žene, ktorá nás dovedla do dospelosti. A ktorá je našim zvonom. Stále. Je to žena s veľkým srdcom, Milka Vantarová, poprosíme. Ďakujeme za tieto veľmi úprimné slová. Nech sa páči, teraz slovo odovzdávam pánovi starostovi, Jánovi Vajdovi, nech sa páči. Ďakujem. Ja sa chcem pani Vantarovej poďakovať zvlášť za pomoc pri vytvorení speváckej folklornej skupiny Cimbor v Belej nad Cirochou, ktorej nám pomáhla. Takže ďakujem úprimne a v jej jubileu, jej súboru prajem všetko dobré a veľa úspechov do ďalších rokov. Večer želám všetkým. Ja sa chcem poďakovať svojom mene, tomu krásnemu telesu, folklornému súboru Vyhorovať zo Sniny za prekrásny večer. Zablahoželať im všetkým veľa pevného zdravia, šťastia, tvorivých úspechov, reprezentovanie doma i zahraničí. Ešte raz srdečná vďaka. Gratulácia, gratulácia a ešte raz gratulácia od Rusínskej obrody a Svetového kongresu Ruseniu folklornú súboru Vyhorla Cnina k tomuto jubileu. Vypočuli sme si prekrásne spívanky, hudbu. Ja sobie dúmam, že tak jak my bolo, že od, dá sa poistiť od malinka toto spívanky čul, že veľký potlesk je treba za to, že folklórny kolektív Vyhorla tu sníni, nelen toto od zakladajúcich členov až do teper za 65 roky, dokázal utrimať túto kultúru zemplina i kultúru rusínsku toho kraju. Srdečne blahoželám a dovolte v mene Svetového kongresu Ruseniu aspoň taký skromný darček súčasný vedúci pani Vantarovi odovzdať. Chcem zabrať jednu vec. Slinčané, vážte si tot kolektív a pomáhajte mu. Ďakujeme veľmi pekne za nádherné slová.
Prajem príjemný dobrý večer, vážení diváci, Milka. Dovolte mi, aby som v prvom rade poďakoval všetkým vystupujúcim za prekrásne dnešné vystúpenie. Ja a k tomu Milke samozrejme ešte poblahoželal, poďakoval nielen za toto, že čo dnes pripravila, ale za Chemoňakov poďakoval aj to, čo pre nás v minulosti dokázala. Milka od Chemoňakov, prajem zdravíčko, šťastie, tak jak tu povedala Olga, mnoho úspechov pri reprezentácii nielen doma, ale aj v zahraničí a nech sa vám darí. Ďakujeme veľmi pekne za vaše slova. Tak mnohí mali to spoločné, že boli podnikové súbory. Podniky zanikli a nás v podstate vyháňali, byli, no ale sme tu taký nezmar. Takže ako Chemoň je Humenné, tak Vyhorad je Snina. Ďakujeme. Takže je krásny, úžasný, dokonalý, fantastický večer. Keď ja som pri mikrofóne, tak potom ma treba ťahať preč. V Hriňovej ma musia volať Milanko Tyranko. Lebo Tyran deti, však poznáte, hej, ako detský festival a tak. Vieš, čo ma prekvapilo, ako veľmi milo, lebo človek chodí tak po tých vystúpeniach, teda po výročiach. Dospelácké súbory majú, dospelácky. Vystupujúcich, účinkujúcich, detské súbory, všetko bavia deti. A tu pozerám, deti, stred, plačúci, starší, odchovanci z Dudna. No proste to je nádhera, to je niečo úžasné a vážim si to preto, lebo keď som aj na poslednom výročí bol, tak tam detského súboru, tak vedúci dospelého súboru, deti, prosím vás, len nekončíte, nekončíte. No ale keď sa o nich nestarajú, ale ako vidím, tak tunak sa o vás starajú však. No. Takže ja si myslím, že budúcnosť je skvelá, dokonalá. A teraz mám darčeky, no len pokladíky, viete, na toto si musíte ešte počkať. No to som nevedel. Alebo mám taký jeden návrh, hej. Ak starší vydržia, tak o takých 50 rokov to bude archív. A dáte si to spolu. Takže ešte raz, ja sa chcem srdečne poďakovať za to, že som mohol byť na výhode. Z Hriňovej je to tak 6-7 hodín cesty, aspoň viem, ako vyzerá východ a železnice. No a ešte by ma veľmi potešilo, keby aj moje pokladíky takedy prišli na východ. To nedávno sme boli na Liptove a keby sme sa aj na východ dostali, tak by to bolo super. No a teraz sa už dostanem k tomuto, prosím vás, vyžente ma, viete, a mikrofón. Takže som si takto povedal, že kvety, hej. Bol som nakúpiť tu, na čo budem to trepať z domu. A tam mi predávačky povedali, že dielky majú radi z, čoho to je, z byliniek, kyticu z byliniek 52. Takže, dielčence, rúče, my vám padne na uži, to na nás radi. No a chlapi, neviem, či vy pijete, lebo tam som videl, ste vyžrali všetko na tých stolách. Tak či to doplníte, alebo počkáte si na mladých a potom spolu vypijete archívne. Takže ešte raz veľa úspechov a dúfam, že zase vy, čo tu stojíte mladí, keď budete stáť tam vzadu, že si budete pamätať, že dakedy vy ste stáli vpredu. Takže ešte raz veľa úspechov. Ďakujeme krásne za vaše slova. Poďakovať za to, čo všetko pre nás robíte. Myslím, že už všetko ostatné tu bolo povedané, tak neviem, čo zase sa. Poďakujeme.
veľmi pekné. Veľa ľudí, ktorým by som chcela poďakovať, niektorým už bolo aj poďakované. Málo je príležitosti v dnešnej uponáhranej dobe, ale v prvom rade ďakujem vám, mladí, že ste vydržali ten môj krik a disciplínu, že ste boli zlatí. Ale vďaka patrí aj môjmu bratovi Mirovi Kerekaničovi, lebo vlastne za to, že ten súbor existuje, on mi vo veľa pomohol, lebo nám robil aj ľudové hudby. Veď vlastne aj títo niektorí muzikanti u neho hrali, Vierka Hajduková. Takže Miro, veľká vďaka vám všetkým, veľmi pekne ďakujem. A pani moderátorka, pani Kleknerová, vám veľmi pekne ďakujem za moderovanie. Ďakujem veľmi pekne, rada som prišla, aj na budúce. Ďakujem krásne. Moji priatelia, tento večer nebol iba o spievaní a o tancovaní, ale mal aj trošku iný rozmer. Možno trošku smutný, ťažko povedať. Robila sa tu zbierka pre jedného úžasného človeka, pre úžasnú ženu, ktorá tieto peniaze veľmi, veľmi potrebuje. Je to pani Evka Demjanová. Ona je tu medzi nami. Ja ju poprosím, aby prišla medzi nás. Zdychli ste si. Evička, dobrý večer. Vítam vás medzi nami. Nech sa páči, tieto peniažky sú pre vás. Je to necelých 1000 eur, 980. Nech vám padne na úzitu. Snáď aj počas dnešného večera sa nám podarilo aspoň trošku, aj keď viem, že je to veľmi ťažké a asi sa to nedá, ale aspoň trošku zohriať vaše srdiečko, trošku vás rozveseliť vďaka týmto úžasným ľuďom a folklórnemu súboru Výhorlad. Ak chcete, môžete povedať pár slov. Veľmi pekne by som chcela poďakovať Milke. Ona mi zavolala a povedala, že mi chce pomôcť. Vie, aké som to mala v živote ťažké a tohto roku ma opustila moja dcera, ktorá mala detskú mozgovú obrnu a tie peniažky. Ďakujem, Milka. Aj ďakujem všetkým vám, ktorí ma poznáte, ktoré ma nepoznáte, viete, to som a tú zbierku chcem doplniť mojej dcerke na pomník. Ďakujem. Pani Joke, želáme veľmi veľa síl. Milí priatelia, ja už len pripomeniem, že dnešné podujatie z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. V mene tvorcov tohto večera vám ďakujeme za výbornú atmosféru a srdečné potlesky. Tým, čo túto krásu tvoria veľa elánu a síl. A všetkým dohromady dobrého zdravia, pokoja a Božieho požehnania. Na mnohaja i bláhaja lita. Dovidenia na budúce.